Zdravíčko ľudia, ja som Fotbigina 23 a dneska vás vítam u nového videa, kde si budeme dávať reakcie na náhodné YouTube kanály. A nie som tu sám, je tu aj môj kamarát. Star. OK. Začneme nejakým náhodným YouTubeom. Čo dáme? Je to nejaký GG1, môžeme ísť na to. Máš 4 videá, 31 zhľadnutí spolu. Robil naše videá. Theater Man, Stage of Wonders, Challenge videos a Miss. Také číňanské videá, dobre. Pozrieme si napríklad jeho prvé video. Ok, má tam nejakú číňanskú. Ja, to je hra Kamo... What the heck? OK. Proste hrá hru a má tam hudbu. Prepáčte, že vám to neďal, inak by ma nebolo počuť a inak by vám to tam hučal. What the heck? OK. Sorry ľudia, to tady nemusíme kúkať. To je najpopulárnejšie, má 13 zhľadnutí. GG1. OK, to by sme mali. Ideme na náhodný kanál. Super náhodný kanál. Dobre, tento má 1,04 milióna odobrateľov. Dobre, je to Todix, ideme ho ohodnotiť. Tu má nejaké videá, super 52 000, kam on je fakt dobrý. OK, shorty, ukáž. OK, tu hitol rang 35. OK, to je Brawl Stars, toho musíte všetci poznať. OK, ďalej. Teraz ty vyber. Okay. Okbaka, what? Kámo, to existuje nejaký kanál? OK, tu máme nejakého typka, Okbaka, ktorý nemá žiadne zhliadnutia. Tu mu dáme jedno. هل تريد أن تعيش وسط الغابة في منزل كهذا أو كهذا أو حتى كهذا وأن تتجول في حديقة كهذه ولكن ألا تخشى هذا وهذا وحتى هذا إذا أعجبك هذا. OK, on tu má nejaké OK, teraz povedz náhodnú vec. Niečo. Náhodnú vec povedz. Čo dávaš? Bačo? Baš? Budeme, či nájdeme aj kanál. Tak kanál asi nebude. Asi nie. OK, tak tam dáme Boogie Woogie. OK. OK, ľudia. Tak ja vyberiem nejaké. Neviem. OK, tu máme Jakub Bravo CZ. Je to ináč. Tak, dáme si prvého. A tu nič. Tento kanál nemá žiadny obsah, super, ale za to má 16 odobrateľov. Ale fakt. Žiadne zahnutia, no jasné. Dajme tohto. Ten má 7 odobrateľov. A pierdolę, patrzcie co spotkałem. Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! OK, to je bobry kurva. Prebačte. Ne, kámo, wait, sorry, fakt. OK. dosiahol. Ale mne je to
prostě Bravo. namažu Tak. videjku. Pri Bravo Starsy som tu aj s Robux 1. Ahojte. A ideme... A tu majú na Bobrovi toto 3 zvianuťa a na Browser s Robuxom nejakým majú 12 a tu má 7 odoberateľov, 11 zvianutí. Hej kamo, 12 zvianutí plus 3 je 15. 11? To mi nejak nevychádza. YouTube potrebujeme niečo opraviť asi. OK, teraz ideme na Go. Dám si Go. G9 Go. What the heck? Let it go? Okay. Čo mi dalo, kamo, let it go? Ja vyberiem teraz. Nejaká aduska. Tu máme nejaké veci. Sú nejaké divné kanály. Napríklad táto nejaká. Uvítacie video. Neviem, čo to je. Má... Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city before I leave. To je fakt divné. Poznáte niekto? Alebo si tu? Adelka Aďuška. OK, uvítacie video pred 7 rokmi a jeden odoberateľ. Aha. No tak môžeme si dať napríklad túto s 9. To je aké divné video? Mačky. Asi má rada mačky? Ja to vidíme. 9 odoberateľov. Tak čau. Som Lukáš. Robil som si prču. Ja som chleba. Ale dobre, zatiaľ si dáme napríklad Fortnite. Skúsime, jak Fortnite. Fortnite, 237 odberov. Asi Stumble Guys Grandi. Trends. Das war's. So schnell geht 2023 also vorbei. Nemec. Genau deswegen ist das ja das letzte Video in 2023. Und in diesem... Moin Leute, ich Asi Stumble Guys Grandi. heute extra ohne Intro, denn es ist eine besondere Keď má Folge. len nejaký... Ich habe mir das Vorteilspaket gekauft. Asi do toho dáva aj peniaze. Oh mein Gott, Leute, die neue Fortnite-Season ist endlich da. OK, to bol... Tak podľa mňa hrá si každú hru. OK, tento bol dobrý fakt. Na rozdiel od tých ostatných. A ľudia, chcem vám poďakovať za strašne veľa odoberateľov. Fakt 101, kamo, ja som sa skoro rozplakal, keď som to uvidel. Fakt, normálne, je to tak príjemné. Dajte mu 200. Hej ľudia, mám pre vás challenge. Dáme 225 a odhalím sa. 225 odberov a odhalím sa. Alebo 200? Rozumiem. 200. Tak 200 odberov Do konca a odhalím do sa. konca prázdnin. Ľudia, keď dáte do konca prázdnin 150 odberov, tak sa odhalím. Sľubujem. A koniec prázdnin je 2. septembra, pre tých, čo nevedia. Presne tak. A dneska je koľkatého? 26. 5. Ja neviem. Septembra, dobrý. OK. Tak Fortnite. ľudia, toto boli také náhodné kanály. To som prečo klikol. Tu máme môj 101 odberov. Pozrite, tých 101 odberov sme dali za 9 mesiacov. Tuto tu, po 9 mesiacoch. Skúsme to, či dáme 100
či dáme 49 odberov za celé prázdniny. Keď áno ľudia, odhalím sa a urobím asi na niečo aj súťaž. No, OK. čus. Čusky busky.